Ne, vôbec nemám ísť teraz. Že? Že neviem vôbec, kde je lepšie ísť teraz. Poď skill. Minus. No a... neviem, môžeme ísť smerom aj po roku. Na druhú stranu som mil, môžeme ísť. Asi to popláť radšej poďme. No a sniperok tam je, budem zo všetkých stran. Počkaj. Dačo tam je, pri stane. Vidím hráča Typek, na okne, typek. na kameňoch. Za klikom ho mám. Ja mám typko na onom. Dva sú. Na kameňoch. Strava po mne. Jo, what the fuck? Trafajú sa, dobre. Musel som stiahnuť, ja. Ja som sa úplne stiahol, a na je to vole. Dva typci tam sú vľavo pri tom stane. Hej, ľavo. Jeden na tým kameňom. A Ty ide. žiješ? Hej, žijem. Dobre, ja sa paskujem. Ja som ho videl, len hovorím... Nemôžem strvať do piči. On si krakol. Ja to hilom. 4 tam sú. To fakt? Mhm. No to čakaj, no to ti pomôžem. Picham si ono. Propýtali sa, ideme na to. Strieľaj dačo po nich. Jo. Po mne. A ty, ešte to ty si za mnou. Nie, však som ti povedal, že som vzadu, Dominik, že sa hilujem. Skej minus. A prezradil kokos. To je zase do chrbta mi prišiel skej kokos. Pochopíš to?